Aktuálne je doslova veľkou témou záchranný balík peňazí z programu Next Generation EU. My sa dnes zameriame na sektor slovenského zdravotníctva, do ktorého má smerovať 2,5 miliardy eur. Čo takáto veľká suma peňazí znamená, ako najefektívnejšie ich investovať a kde sú možné riziká? Odpovede na tieto otázky ponúkne v dnešnom rozhovore analytik INES Martin Vlachinský. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast INES na dnes. Mohli by sme si to priblížiť k tým výdavkom na zdravotníctvo, ako bývajú? Že teda, čo znamená 2,5 miliardy eur, ktoré na zdravotníctvo z tohto balíku majú putovať v porovnaní s tým, že aké náklady sú so zdravotníctvom spojené? Každoročne na verejné zdravotníctvo, respektíve tá verejná zložka zdravotníctva, stojí cez 5 miliard eur, v podstate už skoro 6 miliard eur. Čiže z tohto pohľadu jednorazová suma 2,5 miliardy eur nemusí vyzerať ako úplne dramatická, ale veľká časť z tých nákladov sú prevádzkové náklady, teda mzdy, spotrebovaný materiál, lieky a podobne. Ak sa pozrieme na kapitálové výdavky, ktoré išli zo štátneho rozpočtu, to znamená nákupy kapitálových statkov, budov, nejakých prístrojov a podobne, tak tam tá suma za posledných 5-10 rokov je okolo 60-70 miliónov eur ročne, teda zo štátneho rozpočtu. Ešte niečo viac pridávajú súkromní investori a niečo eurofondy. Ale ak to porovnáme len s tým štátnym rozpočtom, tak samozrejme to číslo vyzerá už úplne inak. 2,5 miliardy eur by znamenalo to, čo štát kapitálovo vložil do zdravotníctva za rádovo teoreticky 30-40 rokov. Čiže áno, bolo by to veľmi veľa. Taká veľká suma samozrejme vzbudzuje úžas aj v očiach ľudí, ktorí nemajú detailné predstavy o tom, koľko stojí konkrétne udržiavanie nemocnice a podobne. No a ak nezostaneme iba zaslepení tým objemom peňazí, tak hneď v druhom kroku ale zistíme, že to vôbec nie je žiadny nenávratný dar, ale že počase všetky tieto peniaze budeme musieť splatiť. Ako teda má celý ten proces prebiehať? Samozrejme platí, že tie peniaze neprichádzajú z neba, ale že v podstate celú ďalšiu generáciu Európanov zaťažia či už dlhom alebo novými daňami, ktoré už dostávajú konkrétnejšie kontúry a ktoré môžu oslabiť ekonomiku Európy na desiatky rokov dopredu. Čiže na jednej strane sú to financie, ktoré je veľmi otázne, akým spôsobom využijeme, a na strane druhej je to dlh a nové dane, kde vôbec nie je otázne, ako negatívny dopad to bude mať. To vzbuduje takú pozornosť, pretože vláda na rôzne otázky odpovedá, že teda tie peniaze teraz nemáme. Trebárs, keď sme sa rozprávali aj o zmene fungovania daňového systému, tak tam naozaj veľmi hlasno kričia, že znižovať dane nie je možné, pretože ten nedostatok peňazí je akutný. Zároveň ale si vlastne berieme obrovskú pôžičku, o ktorej hovoria, že to je OK, že tu splácať budeme vedieť. V tom vidíš nejakú paralelu? Je v tom rozdiel? No, rozdiel je v tom, že len do malej miery si ju berieme my a do väčšej miery si ju bere entita, ktorá je nám vzdialená, ktorá sa volá Európa. Takže či už slovenskí politici, ale aj slovenskí daňovníci do značnej miery vnímajú tieto veci oddelenie tak, ako vnímajú oddelenie eurofondy, že to je niečo, čo prichádza z diaľky, to je zadarmo, to je zlatý dáž, ktorý padá na krajinu. A nie je to niečo, za čo my sme v nasledujúcich rokoch zodpovední. Čo ale samozrejme pravda len čiastočne. Áno, Slovensko bude čistým príjemcom, čiže dostaneme oveľa viac, ako zaplatíme. A zaplatia to Nemci, zaplatia to napríklad aj Češi, ktorí majú byť v tejto operácii v mínuse. Ale samozrejme tie dlhodobé negatívne dopady sa cez tieto krajiny prelejú do celej Európy a na konci dňa poškodia aj nás. A zároveň je treba povedať, že to nie je, že by nám teraz do peňaženia každému pristalo 1000 eur alebo niečo podobné, ale my dostaneme za to projekty. A napríklad aj pri tých spomínaných nemocniciach zaznelo, že z tých 2,5 miliardy by 0,5 miliardu malo ísť na informačný systém pre štátne nemocnice. Čo je samozrejme šialená suma. A keď sa pozrieme, že celé Slovensko SK, celá informatizácia verejnej správy na Slovensku dosiaľ stála cez 1 miliardu eur a čo sme za to dostali, sám si odpoviem, nie až tak veľa, tak vidíme, že tie cenovky zďaleka nezodpovedajú tomu,
akú kvalitu, akú kvantitu daňovník dostane. Čiže my miesto peňazí dostaneme značne predražené projekty, ktorých pridaná hodnota bude otázna. Kým sa ešte pustíme hlbšie do toho investovania, celého toho objemu peňazí, pozrime sa ešte v krátkosti na to, ako by to malo vyzerať s tým, že kedy reálne sa na Slovensko tieto peniaze dostanú. Že, či už vieme nejaký časový horizont, kedy reálne tie investície budeme vedieť tu využívať. No, hovorí sa o tom, že do jesene by mal byť pripravený nejaký plán ich využitia. Samozrejme, je všeobecný záujem ako domácich, tak európskych politikov pohýňať túto káru čo najrychlejšie, pretože ten strach z toho, že jednotlivé ekonomiky ako Taliansko, Španielsko a ďalšie sa začnú v Európe sypať, je skutočne veľký a tento balík je vnímaný až tak mýticky ako nejaký záchranca. Na strane druhej stále je tu možnosť, že alebo hrozba podľa toho, akými očami sa na to pozeráme, že daňovníci napríklad v Nemecku, ktorí majú zaplatiť 4% svojho HDP na týchto kvázi transferoch do iných štátov, sa spamätajú a zbadajú, čo sa ide diať a postavia sa voči tomu na odpor. A tento proces sa môže zadrhnúť. Hoci ja teda nie som úplne nejakým znalcom bruselských kuloárov, takže netrúfam si úplne zhodnotiť, aká tá nálada tam je a ktorým smerom to nakoniec pôjde. Samozrejme, budeme sledovať, ako sa to bude vyvíjať. Každopádne, vráťme sa teda k tej sume, ktorá na teraz má do zdravotníctva prísť, teda ešte raz zopakujem 2,5 miliardy eur. A podľa toho, aj čo si spomínal hneď na začiatku, že čo znamená takáto veľká suma, tak naozaj to dáva takú nádej, že vlastne celé to zdravotníctvo by sa mohlo konečne dokázať postaviť na nohy a vymaniť sa z toho jednak zariadenia a takisto aj spôsobov z dôb socializmu. Máme ale skúsenosti, že keď k nám prichádzajú peniaze, klasické eurofondy, tak sa nedostanú na miesto určenia, ale tak nejak sa v procese stratia a efekt vôbec nedosiahne to, čo by sme očakávali. Je toto ten dôvod, prečo vlastne varuješ pred tým, že pozor, prichádza sem obrovská suma peňazí, budeme to musieť splácať, tak je treba dávať veľký pozor na to, ako ich budeme využívať? Ja by som to povedal inak, že tie peniaze zabetonovávajú tie socialistické praktiky, napríklad aj v zdravotníctve. Pretože no, socialistické zdravotníctvo bolo o tom, že na problémy odpovedalo betonovaním, murovaním a pridávaním posteli, jednoducho kvantitou. A to je presne to, čo hrozí aj z pohľadu eurofondu alebo tohto nového balíka, že prílev tých miliárd, hlavne ak ich bude treba veľmi rýchlo spotrebovať, tak sa síce premení na kamiony nových omietok, tehál, pavilónov, vymenené plastové okná, krásne záchody a kvanta toaletného papieru na nich. Ale tie reformy, ktoré najviac zdravotníctvo potrebuje, a to napríklad efektivita nemocníc, veľkosiete nemocníc, prístup k pacientovi, komunikácia s pacientom, implementácia najnovších poznatkov z medicíny zo sveta, to nie je úplne niečo, čo sa dá kúpiť za peniaze. A je možné, že to murovanie a to malovanie natoľko odoberie sílu a pozornosť od týchto dôležitých vecí, že sa ešte viac odsunú do budúcnosti. No to vôbec neznie nejako nádejne, keď načrtneš takýto scenár. Predsa len k záveru, skúsme sa na to pozrieť ešte z tej opačnej strany, keď si predstavíme, že by sme to predsa len nejakým spôsobom zvládli. Už si s tým aj začal o tých reformách a ja sa to teda opýtam ešte raz, nech sa na to pozrieme ucelene. Kde tie peniaze v zdravotníctve treba teraz najviac? Inými slovami, ako ich čo najefektívnejšie využiť? Sú to teda tie spomínané reformy a fungovanie štruktúra nemocníc? Nepotrebujeme 2 miliardy na to, aby sme zmenili komunikáciu s pacientom, ale je pravda, že v oblasti nemocníc je obrovský kapitálový dlh, ktorý sa pohybuje v radoch jednotiek miliard eur. Nakoniec tých nemocníc, ktoré na prvý pohľad nie sú v technicky zlom stave, je na Slovensku skutočne minimum. Čiže ten priestor na minutie týchto peňazí na kapitálové výdavky, na tie tehly a omietky tu je, ale aj v tomto prípade nemal by byť celý sektor alebo všetky nemocnice pocukrované peniazmi a proste vymalujte si za ne. Ale za prvé malo by byť ujasnené, ako sa bude vyvíjať sieť nemocníc do budúcna, čo budú tie determinanty, ktoré budú hovoriť o tom, kde aké oddelenia budú a nebudú. Aby sa zbytočne neinvestovalo do nemocníc, respektíve do oddelení, ktoré nemajú na tom mieste žiadnu budúcnosť. Za druhé, rád by som videl, aby toto nebola nejaká jednorazová injekcia, ktorá príde na účet, rýchlo sa za to nakúpi, čo sa bude dať a za 2 roky už na to aj zabudneme. Ale
bolo by fajn, keby to bolo zdrojom na systematické zmeny v budúcnosti. To znamená napríklad, aby neprišli peniaze a teraz všetci vyskočia a povedia si, že postavíme si zajtra pavilón alebo primurujeme sem nejakú budovu. Ale pre mňa ideálnym stavom by bolo, keby tie nemocnice dostali kapitálové zdroje s tým, že nakladajte si s tými kapitálovými zdrojmi najlepšie, ako uvážite, ale nasledujúcich 15 rokov už žiadne ďalšie kapitálové zdroje z verejných financií neuvidíte a budete sa musieť priebežne zodpovedať za to, ako s nimi nakladáte. Čo znamená, že by tam bola väčšia motivácia neminúť to hneď tu a teraz na niečo, čo nám príde skvelé, ale nemá to nejakú návratnosť, ale skôr rozmýšľať v horizonte rokov, ako s tými peniazmi nakladať a možno nerobiť len nejaké grandiózne investície do budov, ale postupovať tak, aby možno drobnejšími, ale viacerými investíciami tie nemocnice mali väčšiu pridanú hodnotu pre pacienta. A máme nádej? Ja sa trošku bojím, že tie peniaze budú prichádzať v takom tempe a ten tlak na ich minianie bude taký veľký, nielen v zdravotníctve, ale v podstate všade, kde sa dostanú, že toto, čo som povedal, je skôr také teoretické cvičenie, ale uvidíme to, čo vidíme s eurofondami za posledných 15 rokov. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.